ty jsi nepotřebný. Já to stříhat nebudem. Chvilku záběru tam robíš kámoži. Však ty jsi tam natočil kámen. Kámen 2. Jeeeej! Zdvihni sa ty leňoch a vstan, chod do prírody postav, vstan, za kopcami, za dolami, slovenskými nádherami, vedi všetky krajiny, či za rožky, alebo bambusové ponožky. To kto opísal? Ja, bože. Čiže to strašné, kámo. Zdraví vás Pinelová, psychiatrická liečebňa v Pezinku. Odkaz sa hlásime živo, aj neživo, s týmto tu. A čakáme práve na dve faninky, ktoré nám napísali, ktoré majú odtiaľ to výjsť a sprevádzať nás v dnešnom dieli. To sú naše dievčatá, toto je Danka, toto je Alenka. A dnes si zobrali priepustku z psychiatrické liečebne, aby nás sprevádzali. Vieš, čo mám chuti ukázať? Ďalšie návštevníci. Toto je hlavná budova celého objektu, ktorú ideme práve preskúmať a je dosť dlhá. Dlhšie ako tvoj. Prst na nohe. Presne. Pôvodne tento objekt slúžil ako kúpele. Začiatkom minulého storočia sa teda tento objekt s kúpeľou pretransformoval na psychiatrickú liečebňu. A toto je vlastne jeden z pacientov, ktorý tu zostal doteraz. Bazén z 5 fľaší. Ja odpadnem. Plastový bazén. Pozrieme na to. Podne tu nové ohnisko na streche. V súčasnosti sa už objekt veľmi rozpadá. Kedysi sa využíval na paintball. Dneska už by som to neodporúčal. Hej, moc to nedoporúčujeme. Takisto sme čítali nejaký článok o týpku, ktorý tu už aj odfotil nejakú postavku. Kamo. Čaute, tu je, tu sú Adventure Hunters.
Tu je, tu sú? Ako myslíte, tu je, tu sú. Tu je.